niektoré typy ľudí nepočujú, čo od nich potrebuje. Normálne musí, že aj zvýšiť hlas a byť taký tvrdším. Čo to pre teba znamená, takéto situácie? Ja tomu úplne rozumiem, že kedy je na mieste byť k ľuďom tvrdý. Ja som rozmýšľala nad tým slovom, že tvrdý, možno náročný, prísny, alebo taký, že napriamo, bez okolkov, bez omáčok. Asi tak, no napriamo. Úplne tomu rozumiem, čo bolo v tom predošlom podcaste, lebo väčšina zamestnancov nášho core biznisu sú elektrikári, zvárači, dispečéri a podobne. To je výroba. Toto prostredie vás veľmi pekne naučí, že niekedy musíte mať, aké máte na to gule, že mať aj ten veľký zadok a sedieť, aby ste pochopili procesy, načítali smernice, postupy, lenže potom je veľmi dôležité v správny čas sa odlepiť od tej stoličky a ísť medzi ľudí. Hej? A ísť po Slovensku a byť v ich prostredí.